z ďalšieho videa po 2 týždňoch moje prestávky na YouTube. Už budem aktívne točiť. Každé 2 dní budem vydávať každé nové video. Tak sa tešte. A čo sa stalo počas mojej prestávky na tomto mojom kanáli? Ja viem, po 2 týždňoch. Dúfam, že ste to vydržali. Tak, čo sa stalo počas mojej prestávky na YouTube? Viete čo? Nič tak zaujímavého sa nedialo počas mojej 2-týždňovej prestávke. Aj tu tentokrát nové video. A viete aké? Neviete? Tentokrát to je nové video. Na ktorom vám poviem, čo budem točiť. Minecraft budem točiť. Na všetky budem točiť Minecraft na tomto kanáli. Tak. A ešte budem točiť videa s autom na tomto mojom mobile. Budem točiť presne na tomto videa s autom. Presne na tomto. Takže tak. A ešte budem natáčať. Ešte budem točiť. Ešte budem proste točiť. Reakcie. A ešte budem točiť hociaký iný content. Aj mojich 24 hodín deň budem točiť. To je všetko z tohoto videa. Dajte like a slnček. Uvidíme sa u ďalšieho videa.